Čaute, ja som Andrej, mám 28 rokov, som vlastne jeden z víťazov súťaže, na počiatku bola Púpava. Originál som z Trstina, ale už asi 6 rokov tvorím a bývam v Trnave. K umeniu som sa dostal už ako malý chlapec, nakoľko môj otec maloval väčšinou zväčša krajinky, tak nás ako deti brával do prírody aj so sestrou, kde sme mu vždycky pobrali všetky farby. Nakoniec otec netvoril nič, my sme si so sestrou malovali a vlastne tam boli moje počiatky nejakej výtvarnej tvorby. A to ma vlastne sprevádzalo celú základnú školu, celú strednú školu, kde som vlastne na začiatku strednej školy začal pracovať s médiom sieťotlače, kde sme potláčali textil, kvôli čomu som sa aj dostal do komunitno-kreatívneho centra Kubík nápadov, kde som vlastne pokračoval v tejto tvorbe a kde sa vlastne na to nabalovali aj iné veci. Zo sieťotlače som sa viacej začal venovať ilustráciám, malbám, a nakoľko som potom po strednej škole pokračoval v štúdiu na Vysokej škole Trnavskej, kde som študoval pedagogiku výtvarného umenia a mali sme tam ateliér, kde sme malovali, kreslili, tvorili sochy, tak ma to ešte viacej inšpirovalo niečo začať tvoriť, až som potom začal malovať. Na začiatku vysokej školy, aby som sa nejak uživil, tak som sa začal venovať tetovaniu a už to vlastne bude 8 rokov, čo tetujem. Je to jeden z najstarších štýlov tetovania, je to vlastne tradičný štýl tetovania, kde sú vlastne jedna hrubá linka, jednoduchšie tiene a vlastne jednoduchšia farebnosť. Aj to prevedenie celkovo je jednoduchšie, ale zase podľa mňa je to nestarnúci štýl a overené rokmi. Inšpiráciu viac menej beriem zo života, zo svojich pocitov, zo aktuálnych vecí, čo sa dajme tomu dejú vo svete. Keď mám dajme tomu ťažšie obdobie, tak aj na tej práci je to zjavne vidieť, že tie obrázky sú možno viacej depresívnejšie. Keď mám lepšie obdobie, tak potom tie obrázky sú možno aj trochu jasnejšie. V obrazoch viac menej pracujem so symbolmi, s nejakými archetypmi, s nejakými odkazmi. Pri čítaní obrazov mám veľmi rád, aj keď si ľudia hľadajú v tých obrazoch, čo tam oni sami chcú vidieť, že nemusí to byť konkrétne, že čo ja tam namalujem, tak to je, keď v tom vidí niekto nejaký svoj symbol, tak to vítané. Čo sa vlastne týka ilustrácií, ktoré som už prvýkrát, dajme tomu, začal robiť na zakázku, tak je, dajme tomu, aj táto moja zbierka skateov, ktorú som tvoril pre slovenské lokálne skate shopy. Jedným skate shopom je vlastne Chill Store a druhým skate shopom je Hojty Tojty, kde ma vlastne oni oslovili ako vlastne skateáka, že či by som nebol ochotný pre nich spraviť dizajn na skatey. Pre mňa to bol super štart do niečoho nového. Tak sa mi tu potom nahromadilo pár takýchto vecí. O tejto súťaži som sa dozvedel skrz moju priateľku, ktorá to našla na sociálnych sieťach a mi hovorila, či by som sa nechcel prihlásiť do takejto súťaže, tak som si povedal, že prečo nie. Za prvé nemám čo stratiť, za druhé sa možno vďaka tomuto môžem dostať aj do inej spoločnosti ľudí, ktorí môžu vidieť moje veci. A vlastne aj kvôli tomu, že tá súťaž bola dosť dobre finančne ohodnotená a tu na Slovensku sa asi ťažko dá pre začiatočného umelca dostať takýmto peniazom. Keď mi došiel prvý mail, že som sa dostal do druhého kola, tak som si povedal, však čo? Však dojem do druhého kola, tak niečo namalujem, potom si tam dojem vypiť vínečko a pojem naspäť, ale keď som zistil, že som vyhral, tak som ostal veľmi milo prekvapený. Som tomu ani sám nechcel uveriť, že sa takéto niečo vôbec stalo. Pri tvorbe do tejto súťaže som sa až tak moc neviazal na to, že kam tie obrazy pôjdu. Chcel som sa vlastne presadiť takým štýlom, aký ja dajme tomu tvorím. Nechcel som sa akože nikomu až tak prispôsobovať. Keď už to má vyhrať, tak nech už to vyhrá s mojou dušou. Pri svojej voľnej tvorbe postupujem takým spôsobom, že na plátno si rovno s ceruzkou načrtnem nejaké tvary, nejaké proporcie, nejakú kompozíciu a potom začínam vlastne tvoriť. Ale dajme tomu pri tvorbe pre tú Púpavu to prebiehalo takým spôsobom, že som si najprv spravil návrhy do tabletu, potom som si to presvietil na plátna a až potom tak som začal malovať. K možno mladým umelcom by som odkázal, že nemajú čo stratiť za prvé, keď sa prihlásia do takejto súťaže a možno za druhé, že nech nič neberú všetko až tak vážne. By som rád poďakoval organizátorom Púpavy za celé toto a majte pekný deň. Pa, pa.